Dnes si ukážeme, ako sa po rokoch zmenili herci zo seriálu V hre je láska. Pohodlne sa usaďte, začíname. Senem Öztürk v seriáli si zahrala rolu Yasemin. Teraz má 38 rokov. Nergis Kumbasar v seriáli si zahrala rolu Neriman. Teraz má 60 rokov. Melisa Cengiz v seriáli si zahrala rolu Esri. Teraz má 16 rokov. Elçin Sangu v seriáli si zahrala rolu Defne. Teraz má 37 rokov. Barış Arduç v seriáli si zahral rolu Omera. Teraz má 35 rokov. Salih Bademji v seriáli si zahral rolu Sinana. Teraz má 38 rokov. Kerem Firtina v seriáli si zahral rolu Ismaila. Teraz má 41 rokov. Levent Ulgen v seriáli si zahral rolu Nejmiho. Teraz má 60 rokov. To už je pre dnešok všetko. Odoberaj, lajkuj, zdieľaj a komentuj. A nezabudni na zvonček. Ďakujeme.